Motoristi jazdiaci cez rekreačnú oblasť Zemplínsku Šíravu si už dávnejšie zvykli na zmeny súvisiace s maximálne povolenou rýchlosťou vozidiel. V lete je na najfrekventovanejšom úseku zvyčajná 90-ka podstatne znížená. Na Šírave sú však aj miesta, kde obmedzenia rýchlosti platia počas celého roka. Na 50 km za hodinu bola znížená rýchlosť na miestach s najväčším pohybom rekreantov. V podstate úseku Medvedia hora až výjazd z obce Klokočov na ceste 2/582 Zemplínska Šírava. A je to vlastne v termíne od 27. júna do 31. augusta tohto roku. Ide o 3-kilometrový úsek. Práve na tomto mieste je cez leto najviac chodcov a cyklistov. V blízkosti predmetného úseku je totiž aj najviac rekreačných stredísk. Vďaka dlhoročnému opatreniu policajtov autá tade jazdia pomalšie. Ale nevedujeme, odkedy tam vlastne tá zóna je a vykonáme tam pravidelné kontroly, nejaký zvýšený počet dopravných nehôd. Zníženie povolenej rýchlosti na 70 km platí na dvoch kratších úsekoch. Je tam krátky úsek vlastne v smere od Vyňanky k penziónu Dolina, aj to z toho dôvodu, že vlastne tam vznikol priechod pre chodcov, hej, tak na takom vrcholovom oblúku, tak z toho dôvodu potrebujeme trošičku znížiť tú rýchlosť vodičov motorových vozidel. 70-ka takisto platí aj pri križovatke blízko prímeskej rekreačnej oblasti. Na oboch spomínaných miestach sa stali vážne dopravné nehody. Príčinou bola vysoká rýchlosť, preto ju muži zákona znížili. Ich opatrenie platí počas celého roka. Počas sezóny je však dôležitá ohľaduplnosť medzi účastníkmi cestnej premávky, pretože nedisciplinovanosť môže viesť aj k zbytočným tragédiám.